Počkaj, mám. Najvraz máte ženky. Ja som chudobný, remeselník, nemám nič. Objaviť a zaprovať. Dámy a páni, vitajte na slávnostnom odovzdávaní cien 17. Medzinárodného festivalu lokálnych televízií v Košiciach. Prosím, zaujmite svoje miesta, o chvíľu začíname. Slávnostná atmosféra, potlesk a radosť víťazov. To je každoročne záver niekoľkodňového festivalového maratónu. Tento rok sa uskutočnil v priestoroch historickej radnice v Košiciach. Počas 17. Medzinárodného festivalu lokálnych televízií sa Košice opäť stali centrom lokálnej televíznej tvorby autorov z celého sveta. Centrom festivalového diania sa v tomto roku stal Dom techniky v Košiciach. Na 4 dni sa premenil doslova na jazykový Babylon. Po chodbách bolo počuť taliančinu, nemčinu, maďarčinu, poľský jazyk, ale aj španielčinu, rumunčinu, češtinu, či Bulharov, Macedóncov, Albáncov, Holanďanov, Bielorusov a Srbov. A práve srbský jazyk sa tento rok popri slovenčine, angličtine, ruštine a francúzštine poprvýkrát stal oficiálnym jazykom festivalu. Srbská delegácia totiž už po niekoľko rokov patrí k tej najpočetnejšej. Filmových projekcií, diskusí a workshopov sa zúčastnilo 132 účastníkov z 22 krajín. Medzi nimi aj neodmysliteľní, stále trochu v úzadí, no veľmi dôležití tlmočníci. Bez nich to na festivale lokálnych televízií jednoducho nejde. Napríklad Vierka Chovancová tlmočí do ruštiny na Žobrákovi už 10 rokov. Je to pre mňa veľmi zaujímavá udalosť, pretože sa tu stretávam s novými ľuďmi, s mnohými známymi ľuďmi, takže ja som rada. Je to dosť náročné, pretože tie technické termíny sú pre nás niekedy novinkové, ale v podstate už viac menej vieme, o čo ide, takže už sa na to aj tak trošku pripravíme. A už sme takí zohratí tým, že keď nevieme jedno slovo, tak si to nejak vždy posunieme a navzájom si pomôžeme. Pre Romana Gajdoša, ktorý tlmočí do francúzštiny, je festival doslova srdečnou záležitosťou. Pretože je to tlmočenie, ktoré neberiem nejako veľmi komerčne. Je to skôr nejaká príjemná záležitosť. Stále stretávam nových ľudí, alebo tí, ktorí každý rok sa zúčastňujú na festivale. Čiže ja sa už cítim súčasťou tejto partie. Zlatého žobráka za najlepší film v kategórii Lokálna televízia získava film I Was Just a Child from Bosnia-Herzegovina. Directed by Branko Lasic, Radio Television of Republika Srpska. Bol som len dieťa, Bosna a Hercegovina, režisér Branko Lažič, Radio a televízia Srbskej republiky.
Zdravo. Kako si ti, Bajo? Dobar dan, kako ste vi? Dobro je sad, gdje ću stati? Zdravo ratna. U lekciji. Pozdrav komšinci. Tohtoročný víťazný film zaujal porotu profesionálnym spracovaním príbehu mimoriadnej krutosti počas druhej svetovej vojny. To, že hlavnú cenu sošku Zlatého žobráka získal dokument balkánskej produkcie, nie je nič nezvyčajné. Balkánci každoročne prichádzajú na festival s najkvalitnejšími dokumentami. Ich Balkánsky expres zozbiera filmárov z takmer celého územia bývalej Juhoslávie. Prichádzajú rôznymi cestami do mesta Niš, odkiaľ ich autobus vezie cez Belehrad a Novi Sad na Slovensko. Good evening, everybody. Dobrý večer každý. Thanks again for a great hospitality to Eva Dekanovska and the whole Košice. Ďakujeme za obrovskú pohostinnosť Evy Dekanovskej a Košic. When we start from Serbia with our Balkan Express bus, keď začíname našu cestu v srbskom autobuse, ktorý sa volá Express Balkán, it brings participants from 5, 6 or 7 countries, Balkan countries. Tento autobus prináša účastníkov z 5 až 6 balkánskych krajín. We bring good films, prinášame dobré filmy, great TV producers, great delegates, dobrých režisérov, dobrých delegátov, music, hudbu, pictures, obrázky and a lot of fun and a lot of smiles. A mnoho srandy a mnoho úsmevov. And when we go back, a keď odchádzame, we go on with only one wish. Máme len jedno želanie. To come again. Prísť ešte raz. I hope Eva will fulfill this wish next year too. A dúfam, že Eva nám splní toto želanie aj na budúci rok. And I am sure that 2 countries, potom som si istá, že 2 krajiny, Serbia and Slovakia, Srbsko a Slovensko, whose honorary consuls the 2 of us are, ktorých honorárnymi konzulmi my 2 sme, are sharing really one thing, great positive energy. Budú vám prinášať a zdieľať s vami jednu obrovskú pozitívnu energiu. And I promise this friendship will just grow. A sľubujem vám, že toto priateľstvo medzi nami bude rásť. Thank you. Ďakujem. Stella Jovanovič, medzinárodná koordinátorka festivalu, členka správnej rady nadácie City TV a zároveň honorárna konzulka Slovenskej republiky v Srbsku, je aj vedúcou srbskej skupiny účastníkov. V tomto roku ich do Košíc prišlo 36. Bolo ich najviac, ale to nebolo jediné ktoré si v tomto roku z festivalu odniesli. Počas jedného z neformálnych večerov vyhrali aj v súťaži o najvyššieho či najnižšieho účastníka festivalu. Dakle, najteže je spakovati se u autobus. Evo, prilikom putovanja u Slovačku nikako nisam mogao da zaspim zato što nisam mogao da se smestim na sedište. Dakle, visina je tu bila problem. To što sam niska i mala, najviše mi je pomoglo dok sam se švercovala u autobusu.
Balkánsky Express priviezol do Košíc aj výstavu fotografa Ivana Hadži Zdravkoviča Strechy Hilandaru, ktorá neoficiálne otvorila festivalové dianie. Vyše 40 fotografií zachytáva tajomstvá kláštorov a najväčších srbských svätýň cez ich strechy. Ivan Zdravkovič má na svojom konte už viac ako 30 samostatných výstav a v Košiciach sa predstavil už po tretí raz. Košice slično mome gradu Nišu. Mentalitet je sličan. Volimo ljude, volimo da ih ugostimo, svi smo ovde veseli i kao da se znamo 100 godina. Mnogo mi je lepo ovde. Na výstave už živo diskutovali aj členovia poroty. V 8-člennej medzinárodnej žúri rozhodoval o kvalite filmov aj americký novinár Ed Baumeister, režisér Marcel Dekanovský, poľská dokumentaristka Dagmara Držazga či taliansky režisér Andrea Lodovichetti. Na pravidelných pracovných stretnutiach diskutovali o filmoch, ktoré tento rok prišli do súťaže. Ich práca bola o čosi jednoduchšia. Už pred festivalom mali možnosť si filmy pozrieť prostredníctvom internetu. Počas festivalu už išlo najmä o diskusiu, ktoré filmy ocenia. So, who will win the Golden Beggar statue this year? This is the jury that decided. Ed Baumeister, USA. Marcel Dekanovský, Slovakia. Vincent Aguano, France. Katarina Hudiecková, Slovakia. Dagmara Držazga, Poland. James Sutherland Smith, United Kingdom. Andrea Lodovichetti, Italy. Darko Kovic, Serbia. I should say, as the jury chairman, that the prizes we are about to give represent the result of a competition. Ako predseda poroty by som mal povedať, že ceny, ktoré teraz odovzdávame, predstavujú výsledky súťaže. But all the films entered serve to educate us about what Europe really is like today. Ale všetky filmy, ktoré boli prihlásené do tejto súťaže, slúžia na to, aby nás poučili o tom, čo sa v skutočnosti v Európe v súčasnosti deje. In some cases the decisions were close. V niektorých prípadoch išlo naozaj len o veľmi malý počet hlasov alebo rozdiel v hlasoch medzi ocenenými a neocenenými. Reflecting the high quality of films that we are seeing these days. Čo zobrazuje, aká vysoká je kvalita filmov, ktoré v súčasnosti dostávame na festival. Súťažnú prehliadku festivalu otvorila srbská snímka Hlúpe sny o minulosti zo série dokumentov Na západ od raja. Je spoveďou ľudí, ktorí kvôli zle organizovanej privatizácii prišli o prácu, hrdosť i sociálne postavenie. Svoju budúcnosť však vidia v Srbsku, ktoré by sa malo stať členom Európskej únie. People from Serbia, which you see in this film, thinks that their only hope and only chance is European Union and the system of European Union, which is really good for Euro-Atlantic integrations of Serbia. And one of the goal of this series of the films, there is 6 films, I repeat, it's to show that only chance for all of us in Serbia is integration with you guys in European Union. And I hope that it will be in some short period. Cenu Slovenskej rady pre vysielanie a retransmisiu za najlepší slovenský film získava The Story of Soldier Beťukov, Slovakia. Directed by Peter Đorešín. Príbeh vojaka Beťukova, Slovensko. Režisér Peter Ďurišin. V smere postupu nedaleko obce Greš, v blízkosti majera Čaloka, sovietská hliadka objavuje hrozostrašný nález. V Kanade, to znamená na Bielci, tam od Vyšného majeru smerom ku Egrešu, našli 3 vojakov, 2 zabitých a 1 ťažko zraneného, ktorému orezali uši, nos mu odrezali a jazyk mu vyrezali Nemci, fašistické vojska.
Slovenskí autori tento rok prihlásili do súťaže 11 filmov. Najlepší z nich aj tento rok ocenila Rada pre vysielanie a retransmisiu. Ocenenie si odniesol príbeh zabudnutého vojaka Beťúkova, na ktorý autor natrafil náhodou počas nakrúcania filmového dokumentu o bojoch na Dargove. Po prečítaní tohto príbehu tak trochu po mne mraz prebehol. Často sa mi stáva, že ľudia, ktorí vidia tento film, po skončení filmu nezatlieskajú, lebo jednoducho mlčia, nevedia ani, že skončil, rozmýšľajú o tom, čo sa dialo a tak ďalej. Ale svoj veľký prínos chcem mať hlavne po tej historickej stránke, že priniesť tieto príbehy, priniesť tieto udalosti, aby aj pre budúce generácie bol nejaký obraz na túto dobu. Zlatého žobráka za najlepší film v kategórii Mladý autor získava film Long-Haired Man from Slovakia, directed by Agnes Dimun. Dlhovlasí chlapci, Slovensko, režisérka Agnes Dimun. Dlhé vlasy nosím preto, lebo som asi tak starý ako história dlhých vlasov a väčšinu života som hral rockovú hudbu. Ono sa to všetko začalo na Gimply, tu sme boli všetci hippisáci, tu sme fičali na Formanových vlasoch. Potom sa to všetko nejak pomaly zamotávalo, ja som si obľúbil to reggae a nejak som si zvykol. Proste keby som to nemal, tak mi to chýba. 25-minútový dokument o dlhovlasých chlapoch Agnes Dimun točila rok. Kvôli záberom cestovala aj do Prahy. Porota ocenila, že Agnes dala možnosť dlhovlasým vyjadriť to, o čom väčšina mlčí. A počúvam hudbu heavy metal. Pred vyše 10 rokmi som prvýkrát videla muzikál Vlasy od Miloša Formana a vlastne to spôsobilo, alebo malo za dôsledok, že odvtedy chcem točiť filmy a po 10 rokoch som sa vlastne k tejto téme vrátila formou vlastne dokumentu a s tým, že vlastne som ako nečakala od toho, že by to mohlo nejako zaujať nejaké väčšie publikum, že to bude tak maximálne pre pár ľudí, ktorých to môže zaujímať. A preto ďakujem porote, že vlastne ocenila túto tému a ďakujem za cenu. Aj na tohtoročnom festivale sme našli niekoľko vlasáčov. Ruud de Bruin z Holandska a Erik Molberg zo Spojených štátov amerických sa svojich dlhých vlasov vzdať nechcú. It's very curly. Do you want to show them? That's right. It's very curly. Look at that. When the hair is down. I wonder if you can. Pri Agnes Dimun sa ešte na chvíľu zastavme. S myšlienkou točiť filmy sa zahrávala už od svojich 9 rokov, no svoj prvý vytvorila až o 10 rokov neskôr. Popri štúdiu dokumentárnej tvorby na Akadémii umení v Banskej Bystrici natočila niekoľko krátkych dokumentov, animácií a experimentov. Dokonca asistovala pri výrobe filmu Jana Švankmajera Prežiť svůj život. Tam vznikol aj jej absolventský dokument, ktorý sa na festivale premietal v rámci prehliadky pre verejnosť Európa na plátne. Tento rok ju v jednom z košických kín navštívilo vyše 1000 divákov. Ide o unikátnu platformu, kde sa na jednom mieste verejne prezentujú filmy lokálnych televízií, nezávislých autorov aj profesionálne dokumenty produkčných spoločností. Snahou organizátorov je doniesť do Košíc čo najviac zaujímavých premiérových filmov nesporných umeleckých kvalít. Mimoriadne bohaté zastúpenie autorov na minulom ročníku festivalu a množstvo zaujímavých debát s divákmi boli inšpiráciou k tomu, aby sa aj na tohtoročných projekciách zúčastnili filmoví tvorcovia, respektíve producenti filmov v čo najväčšom počte. V uplynulom roku malo v prehliadke zastúpenie 17 európskych krajín a Slovensko. V tomto roku si diváci mohli v rámci prehliadky Európa na plátne pozrieť 16 filmov z celého sveta. Európa na plátne. Pozrite si najlepšie krátke filmy a dokumenty z celého sveta.
Prehliadku Európa na plátne oficiálne otvoril celovečerný film režiséra Jacoba Bergera Jeden deň. Na Slovensku mal premiéru práve počas 17. Medzinárodného festivalu lokálnych televízií v Košiciach za účasti autora. Záber tvorby Jacoba Bergera je bohatý. Nájdete v nej dokumenty z horúcich vojnových oblastí či hrané filmy o komplikovaných medziľudských vzťahoch. Podpísal sa aj pod niektoré diely u nás populárneho seriálu o komisárke Julie Lescaut. Na pôde festivalu prezentoval svoj projekt, ktorý sa vysiela vo švajčiarskej verejnoprávnej televízii. Ide o akési filmárske bodky za hlavnými správami. Berie si v nich na mušku témy rezonujúce v médiách. Používa pritom materiál z bežných agentúr, ktorý však spracuje filmovým jazykom. Ako sa vyjadril, nejde o žiadnu novinku. Tento princíp zvolila aj istá francúzska televízia, keď oslovila niekoľko filmových tvorcov zvučných mien, aby sa pozreli na nejakú udalosť svojimi očami. Je rozdiel, keď príspevok do televízneho spravodajstva robí filmár a nie novinár. I think it's important now that filmmakers, of course filmmakers make films and that's their principal activity and that's what it should be. But I also think that it's interesting it's important to change the way news and politics are being shown to the people, because what appears is that there are more and more networks, more and more TVs, more and more channels, more and more people who work on what I did yesterday was try to show how we can take these images and turn them around and interpret them in a provocative or in an ironic or in a unusual way. Jacob Berger svoju filozofiu nielen prezentoval, ale snažil sa mladým autorom aj prakticky ukázať, ako nebyť formálny a ako obrazom vyjadriť svoj názor. Dvom mladým filmárkam, Agnes Dimun a Katke Kočálkovej, sa to počas workshopu podarilo. Z dostupných obrazových materiálov na internete zostrihali svoj 3-minútový pohľad na repera Rytmusa. Vyhráva najpredávanejší reper Rytmus Benko! Svetové telky vysielajúce vo svete. Niektoré sú nové, o iných dlho viete. Festival v Košiciach, tu je centrum diania, súťaž televíznych programov a párty do svitania. Kvalitné workshopy, prednášky, diskusie. Tohoročný festival sa do pamäte vrie, množstvo televíznych štábov, množstvo televíznych diel, no soška je len jedna a každý by ju chcel. Festival to nie je len súťažná prehliadka alebo prehliadky filmov v kine. To sú aj pracovné stretnutia, prezentácie a panelové diskusie. Tento rok sa hovorilo o tom, aké sú možnosti dobrovoľníctva v oblasti médií. Televízni tvorcovia a mediálni odborníci tiež diskutovali o praktických možnostiach financovania audiovizuálnych diel v súčasnosti. I o tom, ako čo najlepšie informovať o V4, jednej z najvýznamnejších regionálnych organizácií strednej a východnej Európy, ktorá prostredníctvom svojho fondu Medzinárodný festival lokálnych televízií podporuje už niekoľko rokov. Open your eyes, let us open your eyes, let us open your eyes, open your eyes. Lokálne televízie svoju tvorbu prezentujú najmä vo svojom regióne či meste. Festival je pre mnohé unikátnou príležitosťou premietnúť svoj film pred medzinárodným publikom a zároveň konkurenciou. Pre domácich divákov je to šanca, ako na jednom mieste vidieť to, čo sa za uplynulý rok v Európe podstatné udialo. Aj tento rok bol gala večer bodkov za 4-dňovým festivalovým maratónom. 17. Medzinárodný festival lokálnych televízií je minulosťou. O rok v júni organizátori opäť ponúknú možnosť prezentovať tvorbu lokálnych televízií, nezávislých tvorcov či produkčných spoločností na jedinom festivale svojho druhu v Európe. Žobrák ten nás spája, držíme všetci spolu. Každý má svoje poslanie, svoju televíznu rolu. Je to európsky sviatok, táto oslava je veľká. Dnes večer tu zažiarila každá jedna telka.